Prišiel mi skenár od originálneho predajcu. Dám dole fóliu, vložím baterku, pozriem sa, ako ju treba vložiť, zatvorím, zapnem. Ako ovládame skenár, ktorý je v podstate najnovší v home skenároch, takže máme takúto pomocnú tabuľku, kde vlastne vidíme, aké všetky programy sa nachádzajú vlastne na displeji. Tlačítko zapnúť, vypnúť, podržíme, vypne sa, podržíme, zapne sa. A potom druhé tlačítko na pravej strane nám ukazuje, aké rôzne funkcie sa schovajú vlastne v tom skenáre. A ako ich vieme vlastne nastaviť. D vie byť D1, D2, D0. AM vie byť 1 alebo 0, čiže zapnuté, vypnuté. FM vie byť zapnuté, vypnuté. F vie byť 90, 340 alebo 90, 60, 14, hej. Prestavujeme si to vlastne pluskom a minuskom. Keď už to vlastne skočí, už mi to na displeji ukazuje niečo iné, už to neviem to plusko a minusko použiť, už stlačom niečo iné, na konci ukážem. Takže vrátim sa, frekvencia 14, teraz P1, 2 alebo 0 a zase sme pri Dčku. Ak sa to celé vypne, nastavujem Ačko, čo je sila, takže si nastavím vlastne silu, intenzitu toho skenáru. K jednotlivým Dčko, D1 a D2. D1 je dózový systém, ktorý vyzerá na koži takto. Spustí sa vlastne dóza a paličky nám ukazujú, ako rýchlo prebehne dóza. Keď sa ukážu 4, zvukový signál nám ukáže koniec dózy. Preložím na ďalšiu časť tela a môžem pokračovať s ďalšou dózou. Čiže to sú dózy, dózový systém, v ktorom sa pracuje s D1. Ešte nám beží. Alebo dózový systém máme potom ešte iný, Dčko, vlastne diagnostika 2. A to je, kde hľadáme malú asymetriu, kde sa nám ukážu 4 alebo menej paličiek. Mne sa ukazuje teraz všade 4, čiže je to miesto opracovania. Už sú iba 3, 2, hej, čiže vieme, kde máme pracovať, kde je najväčší počet paličiek. To je vlastne D2. Ak si prestavíme na D0, tak vlastne máme diagnostiku 0. Potom je tu niečo také veľmi pekné, a to je P1, a to je vlastne program, s ktorým sa dá pracovať pri akutných stavoch, alebo je tu P2, kde sa dá vlastne tiež pracovať s iným systémom a je to vlastne ďalší program nastavený. Takže ten si môžeme tiež vypnúť. A vlastne znova sme v tom istom móde, čiže znova pre zopakovanie toto tlačítko sa nám dostáva na funkcie, pluskom, minuskom vypíname, zapíname tie funkcie a vlastne tlačítko vľavo je to, čo nám vypne alebo zapne skenár.